Príjemný dobrý deň všetkým skalným fanúšikom relácie Vtipnejší vyhráva. Zdravím vás dnes z Banskej Bystrice. V Banskej Bystrici bystrické zvony odbili svoju poslednú melódiu. Aby bolo jasné televíznym divákom, o čom hovorím, skončil sa 12. ročník festivalu populárnej piesne Bystrické zvony 83. No a my sme zavítali s našimi televíznymi kamerami priamo na miesto činu, aby sme vám kus tej festivalovej atmosféry preniesli do vašich domovov. Všetko je pripravené, mohli by sme, hádam, začať. Nervozita súťažiacich tá už opadla, tréma autorov takisto. Všetci sa už usmievajú však. Áno, dobre vidím. Áno, tam dvaja sa už usmievajú. No a tieto bledé, zelené, zničené tváre, ktoré vidím v prvom rade, tie patria pracovníkom organizačného výboru tohoto festivalu. Dovolte za všetkých, aby som vám predstavil aspoň troch. Sú to pracovníci Banskobystrického parku kultúry a oddychu. Eva Hajzuková. Súdruh riaditeľ Jan Šoltes. A Hanka Dobrotová. Môžem sa vás opýtať, prečo ste takí zelení? No tak nie som zelený z týchto bystrických zvonov, ale z toho, že ideme rozhodovať o najlepších vtipoch. Ja z toho, no ale keď ste tak bravúrne zvládli organizáciu festivalu, ja si myslím, že porotovanie vám nebude robiť žiadne problémy. Ja by som veľmi rád náš program hneď zahájil, ale žiaľ nemám ešte presný zoznam účinkujúcich, lebo som poň poslal svojho spolupracovníka Miša Vtipkára. No, čo sa dá robiť? Musíme asi počkať však. Miško! Áno, ešte to nemáte. Áno, áno, krajíte, tu som. No, o, tu konečne, som šéf, no. Konečne. Už som tu presne ako na zavolanie. Ako na zavolanie, no. Taký presný a usmiatý, Mišinko, hej. Víte prečo? No. Lebo z programu som sa dozvedel, že dnes si prídem aj ja na svoje. Áno, a to ako? No, na dnešnom zozname účinkujúcich máme tu samých hudobníkov, spevákov a ja som tiež spevák. Áno? No. No to je pre mňa novinka. Neveríte? Už 2 mesiace chodím spívať do mužského speváckého zboru. Je tam výborné. Vždy si dáme nejako pár štamprlíkov, pivo, zahráme si mariáš, povyprávame sa. No, a kedy spievate, prosím vás? No, kedy ideme cestou domov. Aha. No, mať váš zmysel pre humor, to by sa mi žilo. Dajte ten zoznam, aby sme nezdržovali. Áno, súhlasí. Môžeme začať. Začíname festivalovou zvučkou. Na scénu prichádza dirigent festivalového orchestra, zaslúžilý umelec Gustav Brom. Takže orchester poznáme. Dovolte mi, aby som vám predstavil ďalších účinkujúcich. Sú to mladí slovenskí talentovaní herci, Stano Král, Štefan Skrúcaný. Dobrý deň. Helena Blehárová. Slovenský Belmondo Karol Duchoň. A túto štvoricu doplní kto iný ako odborník na všetko, hlavne na vtipy, zaslúžili umelec Gustav Brom. Nech sa páči. Milí rozprávači vtipov, ja viem, že tejto umeleckej disciplíne sa pravidelne vy nevenujete. Hovorím konkrétne o muzikantoch a spevákoch. No ale aby ste pochopili zmysel, ako to súťažíme v našej relácii, spravíme si také malé predkolo. Súhlasíte? Vyberiem si niekoho z orchestra, kto by nám prišiel to predkolo spraviť. Napríklad Jaro Hnilička. Nech sa páči. To je ten sympatiak, čo si chytá hlavičku. Nech sa páči k mikrofónu. Jarko Hnilička. Ďalší by mohol byť Gustav Brom mladší. Gusto. Ďalší s hlavičkou. Áno.
Míla Petr, nech sa páči, a František Navrátil. Začínajú nesmrteľné brňanské vtipy. Máte-li odvahu, tak vám teda jeden řeknu. Rodinka, tatínek, maminka, dětičky, pejsek jdou na turistický výlet. Přijdou k takové pěkné lesní hospůdce, vlezou dovnitř, ptají se, jestli mají něco k jídlu. Říkají, za půl hodiny by mohl být guláš. Dobře, počkali půl hodiny, snědli gulášek, gulášek jim chutnal. Říkali, prosím vás, mohli byste dát i našemu pejskovi jednu porci. Říkají, ježišmarja, to byl váš pes. Počkej, to vůbec není muzikantský vtip. Cože? No to přece není vůbec muzikantský vtip, to nemá nic společného s muzikou. Totiž ty nevíš, že ten pejsek se jmenoval Fagot. Poušť. Písek, horkej písek, slunko, výheň. Po poušti se plazí takový malý muzikant s harmonikou na zádech a má takovouhle velkou žízeň. Proti sobě vidí tečku zvětšující se, až vidí, že to je vlastně taky člověk, plazící se. Doplazí se k sobě a takovým slabým hláskem ten protiplazící se říká. Kdo ty seš? No já jsem muzikant. No já taky. A nemáš na sobotu nějaký kšeft? Symfonický koncert, nabitej sál, filharmonie hraje, jak kdyby dostali přidáno, obecenstvo se zavřenýma očima zbožně naslouchá. Náhle vzadu sále se ozve úpěnlivý hlas. Lékař, lékař, je zde v sále někde lékař? Ve třetí řadě se zvedne jeden pán, říká, prosím, já jsem lékař, stalo se něco? A ten hlas vzadu, pane doktore, ale ti hrajou, co? Tak to boli brněnskí humoristi z orchestra Gustava Broma. Dúfam, že ste pochopili princíp. Budeme súťažiť o najlepší vtip prvého kola. Začína Gustav Brom. Maminka se ptá kluka. Poslej, co říkal táta, když se praštil kladivem do prstu? Kluk rozpačitě. Mám to říct všechno. Maminka říká, ne, ty zprostý slova můžeš vynechat. Říká, no tak to neříkal nic. Karol Duchoň. Sused hovorí susedovi. Pán sused, prosím vás pekne, keby ste bol taký láskavý a toho vášho psa už niekde konečne zatvorili, pretože tu celý deň zavíja a moja dcera musela absolútne zrušiť hodinu spevu. A susedovi, susedko, Ježiši Kriste, však ona začala prvá. Helena Blehárová. Pýta sa porotca svojho kolegu, ktorý tiež sedí v porote. Pán kolega, neviete, prečo ten spevák pri speve stále zatvára oči? No, asi preto, lebo nemôže vidieť, ako ľudia v sále trpia. Štefán Skrúcaný. Na konkurze do Banskobystrickej opery sa jeden nešťastník pokúša presvedčiť prijímaciu komisiu o svojom talente a spieva slovenskú ľudovú pieseň Keby som bol vtáčkom, letel by som za les. Na čo nadšený predseda prijímacej komisie predsedí cez zuby. Ja mať tak Flobertku. Stano Král. Manžel s manželkou trávia príjemné nedeľné popoludne. Zrazu manželka začne spievať. Manžel vydesene vybehne na balkón. Manželka sa pýta, čo je, drahý, čo je? Tebe sa nepáči, ako spievam?
Manžel hovorí, nie, nie, miláčik, naopak, mne sa to veľmi páči, ale chcem, aby susedia videli, že ťa nemlátim. Na jednom festivale populárnej piesne sa pred kultúrnym domom vonku strhla veľká rúvačka. Jeden z tých divákov poznamenal, no konečne, aspoň raz sa náš riaditeľ rozhodol veľmi správne nepustiť nutých chuligánov vlasatých. Ten druhý pán hovorí, to je omyl, to chuligáni nechcú pustiť dnu riaditeľa. Tak rozdeli vtipy prvého kola a ja poprosím našu porotu, aby vyniesla verdikt. Tak porota rozhodla, že najlepší vtip v prvom kole povedal Karol Duchoň. Karol Duchoň, blahoželáme. Takže, Miško, my si píšeme adresu. Je to Anna Kolárová, Zlaté Anna Moravce, Kolárová. Námestie Republiky číslo 3. Máte? Napísané, správne napísané. Počúvajte, krajíček, nemohol by som sa prihlásiť aj ja na Bystrické zvony ako spevák? Máte smolu, Miško, máte smolu, pretože do súťaže spevákov amatérov sa môže prihlásiť každý občan Československej socialistickej republiky vo veku od 15 do 30 rokov. Sorry, ako hovoríme my Slováci, sorry. Musí si priniesť samozrejme dve súťažné skladby, z ktorých jedna musí byť pôvodná, slovenská, druhá ľubovoľná so slovenským alebo českým textom. Záujemci sa musia zúčastniť verejného konkurzu a potom odborná porota vyberie tých 10-11 finalistov ako každý rok, postupujúci do finálového kola. Takže až o rok, Mišinko. No a v tomto ročníku medzi amatérmi spevákmi si prvé miesto vyspievala Daniela Kopálová.
pretože prevažná väčšina účastníkov amatérskej súťaže sú študenti, deti školopovinné, dalo by sa povedať. Myslím, že bude vhodné, keď si zasúťažíme v tejto téme. Áno, vtipy o školách, o deťoch. Nech sa páči, obrátime poradie, začína Stano Král. Pýta sa učiteľka malého Janka v škole. Janko, počúvaj, ako to, že si nebol včera v škole? Čo sa stalo? No, my sme mali takú oslavu, lebo mne sa narodil braček, áno. No, ale pozri sa, Janičko, neklám. Ja viem predsa veľmi dobre, že váš otecko je už 2 roky v zahraničí. Ale nám píše. Prišiel otecko s tlstým chlapčekom, synkom, k lekárovi a hovorí: pán lekár, prosím pekne, nemohli by ste ospravedlniť môjho synka z telesnej výchovy? Lekár hovorí: ale prečo? Veď je zdravý. Zdravý, zdravý, ale doma stále platí tie bradlá. Príde malý Jožko k mamičke a hovorí: mamička, ja som si urobil husle. A Jožinko, aký ty si zlatý chlapček. A kde si zobral struny? No, z klavíru. Sudružka učiteľka sa pýta Jožinka: Jožinko, prosím ťa pekne, povedz mi, ako sa volá tvoj otecko? Ja prosím, neviem, ale mamička má už uja jedného v podozrení. My jsme u té tematiky, tak v druhé třídě základní školy vykládá učitelka dětem, budeme se bavit, jak do rodiny přichází nové děťátko. Teď se hlásí taková Mařenka, říká: no, učitelko, nám babička vykládala, že po vodě v košičku pluje třeba děťátko, někdo ho vyloví a tak dostanou do rodiny nové dítě. Teď se hlásí nějaký kluk, říká: učitelko, to není pravda, malí děti nosí pták s dlouhým zobákem, čáp, bocián, nebo jak se tomu říká. No, teď se hlásí takový Ferda vzadu. A vyvolá, on se odborně podívá na paní učitelku a říká: hele, paní učitelko, vy to víte, já to vím, ale prosím vás, je to téma pro druhou třídu. Malý Jurko rozpráva v škole svojim spolužiakom: naša mama porodila malé dievčatko. Služka učiteľka mu hovorí: ale prosím ťa, to nevieš povedať ináč. Tak povedz pekne, že otecko ti kúpil sestričku, nie? Ten malý sa ohradí, hovorí: sestrička, vidno, že nepoznáte nášho otca. Ten nič nekúpi, čo môže urobiť sám. Opäť otázka pre našich porodcov, ako nás oznámkujete, nech sa páči. Tak v druhom kole povedal najlepší vtip Ivan Krajíček. Oh. Škoda, že som si ho sám nevymyslel. Poslala nám ho Jozefína Kvasnicová, Bratislava, Kuklovská ulica. Blahoželáme. Napíšeme si právne adresu. Máme, Miško? Takže, adresa je... My jej pošleme 100 korunovú odmenu za predpokladu, že sa nestane absolútnou víťazkou, samozrejme celej relácie, a nezíská cenu mesiaca. Pred kamery teraz pozveme ďalšieho účastníka Bystrických zvonov, speváka Roberta Kazíka, aby nám zaspieval súťažnú pieseň, ktorá sa volá Letná pieseň. Táto pieseň získala cenu mesta Banskej Bystrice. Robert Kazík. Zima zmizla, leto prišlo k nám.
vrcholoví futbalisti prestali už hrať a my tiež dáme slovo prázdninám. Ried mi nesie vysvedčenia každý tajný, páň niekto za sebou už má. Študenti si leto cenia, študenti sú z tých, áno z tých, čo sa tešia prázdninám. Prišla k nám, prišla k nám, letná pieseň, už ju viem, už ju hrám, šibalským slnečným prázdninám. Prišla k nám, prišla k nám, letná pieseň, už ju viem, už ju hrám, šibalským slnečným prázdninám. Paliska, vody je v nich dosť, pred bránami ale stojí rad. Ak chceš dobré miesto získať, milý letný host, musíš skôr ako slnko ráno vstať. Večer v našom letnom kine hrajú príma kus, kúp si lístok, srdečne sa smej. Myslím, že je na príčine tmasťa čierny tuž, že nik z nás nevie, aký mal film dej. Prišla k nám, prišla k nám, letná pieseň, už ju viem, už ju hrám, šibalským slnečným prázdninám. Prišla k nám, prišla k nám, letná pieseň, už ju viem, už ju hrám, šibalským slnečným prázdninám. Prišla k nám, prišla k nám, letná pieseň, už ju viem, už ju hrám, šibalským slnečným prázdninám. Šibalským slnečným prázdninám. No a pred nami je tretie súťažné kolo, začína Gustav Brom. Psychiatra strašne zvoní niekto u dveří. Psychiatr přijde, otevře, tam stojí muž, přejete si. Tam říká, sem Napoleon Bonaparte. Psychiatr říká, o, vy so stíračte dál, co vás trápí. Říká, mám potíže s manželkou. Říká, o, s císařovnou Josefinou. Ano. Ona se vám každému pořád představuje jako Joška Kropáčková. Dvaja pracují na streche, opravují dom, naraz se zborí s nimi ta latka, padnou do také hluboké jamy a ten hovorí, Šano, očuva má, čo budeme teraz už robit? Ale ty si taký blázek, ty by si fúle robil. Súde, pýta sa sudca svedka. Pán svedok, ako ste usúdili, že obžalovaný bol opitý? Viete, pán sudca, z toho, že triasol telegráfnym stĺpom a potom hľadal spadnuté jablká. Na púšti sa stretnú dvaja. Jeden nesie koľajnicu a druhý telefónnu búdku. A ten s tou koľajnicou sa pýta, prosím ťa, na čo ti je na púšti telefónna búdka? Na čo? Tak pôjde lev, pôjdem do telefónnej búdky, zavriem a nič mi nespraví, ale na čo je tebe tá koľajnica? Tak tiež pôjde lev, odhodím koľajnicu a vieš, ak sa mi potom dobre uteká? Príde Japonec do predajne meso údeniny. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím vás, máte citróny? Nie, my nemáme citróny, my sme meso údeniny, nech sa páči, oproti cez ulicu, tam máte zelovoc, tam vám dajú citróny. Dovidenia. Príde na druhý deň. Dobrý deň. Dobrý deň.
Máte citróny? Som vám už včera hovorila, že ja nemám citróny. My nepredávame citróny, my sme meso údeniny, nech sa páči, oproti vzelovoci. Príde na tretí deň. Dobrý deň, máte citróny? Nemám citróny, nemám! Vyhodila ho, na takú veľkú cedulu napísala, citróny nemáme, vrazila do výkladu. Na ďalší deň opäť príde Japonec, pozrie sa na cedulu, otvorí dvere a hovorí, citróny nemáte, ale mali ste, že? Takže poprosím porodcov, keby nám vyhlásili výsledky, ktorý vtip vás najviac zaujal. No tak rozhodne ide o vtip, ktorý povedal Stanislav Král. Stanislav Král. Takže Stano Král získal 100 korunovú prémiu, ktorú posielame do Japonska. Nie do Japonska, kde to je? Do Bratislavy, Pavol Juráň, píšeme si, Miško, Pavol Juráň, Pilíkova 3. Takže blahoželáme a k tejto prémii mu pridáme aj peknú pesničku. Poprosím Stana Krála a Štefana Skrúcaného, aby zaspievali prispievateľovi súťažnú pieseň autorov Bázlika Strassera v bikinách. Spievajú v Mohaviciach. Oh, yeah.
aby si mohla porota teraz rozmyslieť, komu udelí cenu mesiaca, ktorý vtip vyhlási za vtip mesiaca. My si vypočujeme víťaznú pieseň Bystrických zvonov 83. Získal ju Peter Hečko s piesňou Horúcí mráz a spieva jeho sestra Julia Hečková. Ja som jej bratranec. Yeah.
Tak teda, najlepší vtip dnešnej relácie bol podľa poroty, ktorý? Tak ide o vtip z tretieho kola, ktorý povedal Stanislav Král. Tretie kolo. Stano Král vyhral krásnu sochu Miša Vtipkára pre Pavla Juráňa z Bratislavy, Bílikova ulica 3. Takže táto krásna soška môže putovať, nech sa páči. Nezabudnite toto, nezabudnite, Miško, nalepiť pekne na balíček aj túto nálepku s pohárikom. Dobre? A to už na čo? No na čo, aby spojári vedeli, že je v ňom tovar, ktorý sa ľahko rozbije. Je, ja som si myslel, že aby dnešný víťaz nezabudol to víťazstvo zapiť. No, dosť bolo humoru, Miško. Žiaľ, náš čas uplynul, musíme sa rozlúčiť. V dnešnej relácii Vtipnejší vyhráva sa vás snažili zabávať Ivan Krajíček, Mišo Vtipkár, Stano Král, Štefan Skrúcaný, Helena Blehárová, Karol Duchoň, Gustav Brom so svojím orchestrom.